Však jasné. To sa prežije. Ona nosila papier. Kúkaj na tú šťavu. Do také schránky tu Čau. Však aj Ahoj. keď si zebereš, že ja neviem, keď vydávala to Ako sa voláš? na čerme. Ja sa volám Dominik. Dobre. Ak sa kúdeš. neviem, skade. Ty malička. Baby. Kľudem. Ja to bude na haku. Ale... Kľudem. Ale hlasím Dominika a... Nechceme s tomu chodiť? Keď sa takto nerozprávame. Vlastne však ja som len dávala maso do polievky. Bracho, očuješ to? Takže sa s ním ísť na kávu, alebo tak? So mnou, len my je dvaja. Jasné. A okej. O 5:30, keď máš čas, alebo ideš na nejakým iným. O 6:00 idem s nejakým iným, ale tak budem to vyriešiť, že... A dobre. No ja sa tu vykrikuješ, Som do treba teba. chodiť do kostola modliť sa a teraz keď ty pôjdeš do... Jasne. Prepáč. Pamätáš si, čo dlhovali do žlici pánovi? Dobre. Tak poďme na tú kávu, nie? Kým je čas. Vygoogliš. Poďme. Hoja. Tak ideme ako? No, mám auto, poďme. Ja. A nemala by byť minimálne o tom. Ja. Ten zákon. Babi, kde ty tu? Petra. Hej, babi. Toto je nejaká kaviareň. A tu je. Však to môžete ísť. A tu je. Dobre, poďme. Kúde. A však ale... Poď. Prečo mi to tak komplikujú? Nedelné večerašie detko tak chodí do kostola. Ďakujem. Dobre, ale to dospelým a nie deťom, ktoré idú na prvé sveté Chodíte robinou. Zdravia. A inak. Chodíte do kostola. Biele rukoma. Ty máš vôbec nikoho? Prajem vám veľa úspešných. Jasné, pačí. Potom sa všetci bojíte pulsie. Kto sa Ešte na. Tamara. Nebudem sa vydeliť. Prepač, môžem si vyskúšať. Hej. To je jo. Vy chlapi.